Vítajte na festivale Pohoda. Teda ešte není festival, ale už sa pripravuje. Trošku vám prevediem vás s tým, čo pripravujem. Tu máme odparkované vysokostrižné vozíky, tam už jeden ide, funguje. U nás sa pripravujú chladničky. A v garážoch budeme mať uskladané veci. A teraz ideme na plochu. Vychádzame z backstage postupne. Vidíme tu stanárov, tu nás sa stavia Artist Village, ktorý zostanú Artist Village, toto už bude stan nášho partnera Urpiner. A tuto bude stať hlavný stage, ale ten sa začne stavať až v nedeľu, takže stále na ňo čakáme. Teraz vchádzame do areálu festivalu. Tu na niektoré partnerské stánky už stoja, iné sa pripravujú. Tu nám bude o niečo viac ako týždeň náš festival. Tu už sa stavia ďalší stan, niektoré pagodky. Toto je betónový základ pre solárne svetlá. Tu zase umiestnené na týchto betónových podstavcoch. Tam ich vykladajú. Vidíte, ešte tam možno lietadlo. Prišli už niektoré toj budky, už sa tvoria prvé rady. Tuto sú lečenári, robia balnerové veže, na ktorých bude okrem partnerov aj festivalová mapa. Tam už máme pripravenú tribúnu Budiš. Máme náš checkpoint Charlie, ktorý nás strážia, máme tu kontajnery, privezené, fungl nové, ešte nepoužité. A teraz ako keby som išiel na hlavný stage. Tu už vidíme, začína raz tribúna spoza tejto steny. Ideme naspäť. To je Ondrík, to je pri sklade, tu to robia chatky, sa pília, montujú. Teraz ideme. Tuto sú naši brigádnici. Brigádnici, zakývajte do kamery. A to je koniec našej jazdy. Neviem, jak sa to vypína. Vieš to vypnúť? Neviem. Nevieš?